Nachádzam sa v malebnej obci pri Žiline, Ovčiarsko. Je to len 3 km. A začali sme s prípravou na výstavbu rodinných domov. Začali sme s výstavbou vlastnej prípojky vody, ktorá bude priamo zo Sevaku, zokruhovaná s dotlačacou stanicou. A začali sme aj s prípravou svojej vlastnej elektriky. A tu bude napojenie z vlastnej trafostanice, čiže paráda. Tí, čo vedia, elektrárne vám to preplatia. No a cesta? Poďme sa pozrieť. No, prešiel som pár metrov a výkopy začali. Cesta sa buduje, povedie okolo celej stráne, až do hora pre tých, čo vedia, na Hričovský hrad. Ahoj, a tu priamo v projekte na zelenej stráni sa nachádzajú pozemky. Je ich celkom 17 a zhodou okolností jeden z nich s rozlohou 674 m2 je na predaj. Pozrite sa na tie nádherné výhľady. Toto všetko za skvelú cenu a už v júni pripojené na siete so spevnenou komunikáciou, takže smelo, pripravujte stavebné povolenia na domy. Čaute.